zo zvyk. Ale jedné veci nechápem. Jak môže byť takéto bezcharakterné kurvy svine, že najprv vystavujete ty kokot a potom dojdete k ní na okno more, jak veľkí kamaráti. Fuj do vás, ty kokot, more. A či sa ja s ním hádam, alebo nehádam, co vás si píče do toho. Však vy ste more zakomplexovaní ľudia, ľudia. Ale mami, vy ste temerav zakomplexovaní ľudia. Čau, Vladko, ďakujte za lajky. A to, že mi niekto pošle gift, no zavíte mi gifty, že mi pošlejú gifty, no bože. Ale ja ich chápať nebudem. Mne Linda vybavila rov, lebo... Amor, bež z môjho streamu. Čo? Ako na to som sem prišla. Na kerielcov, kokot. Tam Lindu vystavuješ, ty kokos, a človeky si holka jej kamoška? Ja viem, že nás chcú dostať, to sa mnou nepodarí. Ani náhodu. Jako čo si myslíte, že Linda je taká trbla, že ma verí? Že vy ste uvystavovali ty kokos, a človeky také macherky, ty kokot, že idete k ní hore na okno? Bože, to by nespravil najväčší ubožák. To by nespravil tá najväčší hyena, co ste spravili vy, ty kokot. Však vy ste ju vystavovali, nadali ste do kurev, do piči a chceli, hej Lindička, pošli ho preč. Chápeš? Hej, plakala, lebo som si balil v leci. Kvôli tomu plakala, kvôli niečomu inšimu. Lebo ja sa vám pustiť domov. Ja som sa verejne omluvil, amor. A 3-krát. A som si dokočakol ako na kolona. Hold, nebola si to ja nemôžem. Čau, Taurus. Robte si pletky, robte na mňa streamy, ja vás mám absolútne. Jestli si myslíte, že pôjdem na vás roty, nepôjdem. Na čo? Nepôjdem. Mirlinda povedala svoje. Ja som im nepovedal svoje a plakala len kvôli tomu, čau Luko, že som sa balil. Kvôli ničomu. Ani som na ňu krivé slovo nepovedal. To, že som po ní skríkel, lebo mi proste prišlo na nervy a trošku divné, že niekto to vystavuje ju rodinu a tak ďalej, ty kokos, nadávajú do kúrev, do piči, do šlapek, ho na okne, ešte ty kokos ide na mňa robiť roty, akože halo, sorry. Hej. Ale chápeš, Gabi, ja už mám robotu sehnanú. Myslíš, že kvôli čemu sem dal ja dole túto kokotinu? Ja už s tým vím pohnúť. Linda. Je mi to blbé, preto chcem ju už robiť. Zatiaľ Linda tam dneska volala, mal by som ísť stredu na noc. Nebudem hovoriť, čo budem robiť, čo nebudem robiť. Ale my to mám všetko vyriešené. Ja som proste prišiel domov, Linda sa dala kľúčky, povedal som láska, poď sem, balím si veci, začala plakať. Říkám, neplač, venuj si TikToku. Nebež to vypnúť. Tak som to vypel. Človeky si mi spravil papát. Ja mám robotu už. Proste ja nebudem ľuďom vyprávať, či mám robotu, nemám robotu, či idem do roboty, alebo nejdem do roboty. To je medzi mnou a Lindu. Medzi druhým, ne? Oni sa ma nespávajú, proste oni náš život nežijú. Proč ja sa mám nejakým cudzím ľuďom spovedať, keď som v živote nevidel. Dobre, ľudsku som dneska ja volal z Luciu. Restredli. Ja jej pomáham, jak sa len dá. A ne len z giftu. Vieš? Ja to poviem hnusne. Toto je len pojebaná skurvená závisť. Co? Ale že to je každá osobná vec, koľko to streamuje.
Ja kebyže streamujem 24/7, to je každá osobná vec. Ja kebyže streamujem 24 hodín, tak to je furt moja osobná vec. Tak, tak idem domov. Jdu sa kúpiť volaču lindušky a idem domov. Tak to jsem pri baráku už. Dofajčím cigu a idem hore. Chápeš? Prostě Mári toto jako ne. Stavila nevím. Jak auto si? Dobre, Mari. V pohodě. Však voláme. Mňa len sere jedna jediná vec. Ale Sofa, všetko mi vyriešim, všetci my sme v pohode. Chápeš? My sme úplne v pohode. Úplne. My sme sa nepohádali, ja som ju neudaril, Bože chráň. Nevynadal som mi nič, len proste prišiel som domov, badol som si veci, proste, lebo som celý preprosil, došlo mi to všetko ľúto. Objal povedal, miláčik, nikde nejde, budeš tu se mňou. Tak keď už Linda chce, aby som tam ostal s ňou, tak ako co sa všetci do toho starajú, akože nechápem. Čau, Maťo. Děkuji za lajky. A nelajkujte ma ani, lebo to budu závidieť, že aj to mi lajkujete. Ani nelajkujte, lebo to budu závidieť, že lajkujete. Toto som ale fakt nikdy nezažil. Jako zažil som si Bárťu, ale to, že bývam u ženy, ktoré ma milujem, ešte ja chcem odísť, žena sa rozpoče, aby som nikde nešiel. A ešte ja ju týdam. Dobre, no. Ale, Luci, ja vím, ale to si my vyriešime mezi súkromí. Chápeš? To je naše súkromí. Chápeš? To je to ľudské, co som ti ja volal. To sme proste spolu volali, to je naše súkromie. Ty víš voláčo? Dokonč lajky. A proste ja to nebudem ani s Lindou vyprávať na TikToku. Čo, ako, prečo, na čo, za čo. Pardon. Prepačujem každého veľký koko do toho. A či ma nahrávajú, nenahrávajú, mám piči. Ja vám poviem takto. Ja som dneska Linduške povedal. Dneska dojde Marica na má. Ale ne, to nebylo o tom. Jedlo... Ste volal jej ex. Potom je vypnutý telefón. Ja som to volal. A už začal. To nebolo kvôli mne. Ja som toto, že tu sa nervil, lebo to zacko neviete, chápeš? Gledajte to. Kde si? Nitka. Som doma. Láska? Mári potom dojde. Aha. Tak si.
stream, Ježišo Mário. Zapni si ma. Ty? Dobre, chodí náš láska. Chutí ti to? Napíš som to spravil, čo? No? Dobre. Napíš. Ja vysvetľujem im, že proste bola taká smutná jedna s druhým, tak som mi to proste vysvetlil. A ja som im povedal, že rozplakala sa. Povýším, rozplakala sa. Však im to povedz, som im to povedal. Micka, čo povieš si, prečo si plakala? Že si bol nahnevaný. A? Lebo som sa bálil. Klamem. Ja som proste prišiel domov, dal som mi kľúčky, povedal som, baldím sa, idem preč. Došla za mňou, chytila mi veci, že nejdeš nikde. Budeš tu sa mňou. Je tak ti klamem, láska. No, vici. To napíje čajík. Láska. Je tak, či není? No, nemám rada, keď kričíš. Však ja viem, že nemáš rada kričníčka, ale... No. Ahoj, Laurínka. Čo, Lauriak? Viete, čo mám vás hajzli? Dám si ja s nejakým duel. No, dám si s tebou. Maťa. Ako sa s ňou bavil. No. Lukáš, ty buzerant. Neposielaj mi žiadosť. Ja vím, mal by som sa brzdiť, ty kokos, ale chápeš, ty kokos, ja... To ma práve že učí. Krotice. Ale my sa ľúbime až moc. Čau, Baši. Ale že ľúbime, sa milujeme. A o Mačku máš kde, láska? Dole. Dole. To je Linda, ne je tvoj majetok. Taký si mi už nedrlil. Či? Ale však my si robíme hry navzájem, lebo sme osprostení. Ja som to aj povedala, nech sa nikto do vás nestará. Ale počkaj, Lukáš, nechaj ma len dopovedať. Ja ťa trošku počúvam. Ty si povedala, že ona bola smutná, lebo bývalý jej písala neviem čo kokotiny. A Linduška teraz povedala, že ona bola smutná preto, lebo ty kričíš. Lukáš, musíš pochopiť, počkaj. Lukáš, ale povedal si niečo úplne iné. Lukáš, iba jedno ti poviem, musíš pochopiť. Ja som si taktiež prešla vzťahom, kde mi to nerobilo dobre. A keď som išla do druhého vzťahu a niekto začal kričať, chytila som panický atak. A proste som si predstavovala, čo bude ďalej. Lukáš, to není myslené v zlom, len ty sa hneváš, že sa do toho oni zapoja, ale oni sa zapoja preto, lebo vidia Lindu, že je smutná. Počkaj, kuku. Ahoj, Linda, to som ja, Timo z Ovka. Ak by ťa ešte bil, daj mi vedieť, číslo máš. Neviem. Vieš, Lukáš, ono musíš sa na to pozerať aj očami druhých ľudí. Ja som ju zbil. Lukáš, podľa mňa nikto vám nechce zle. Len ty, príjmem, David, len proste ty to bereš úplne ináč. Čo robíte zemia do piči? Nech ide von. Maťa volala Lindinemu otcovi. Aj mu poslala videa ste. Výborné. Toto sme chceli. Ale Lukáš, tu to bola naozaj téma, že my sme sa tu smiali na prsiach a ty si sa proste urazila. Linda z toho zostala smutná. A potom do nej hodíš, Lukáš, roztrháš tričko a hodíš ho do nej. Čo ona s tým do ryti má? Ona ti nič do ryti nespravila, Lukáš. Podľa mňa tá žena by ti dala aj srdce na dlani. Paráda, to zatleskáme táto Maťúke. Super. A toto je to, čo som ti minule hovoril. Takže môžem čakať ako policajtu a tvojho ocínka. Lukáš, musíš sa k nej správať inak.
No to ani není pravda. Nejspíš je to tu jeden človek. A ako vieš, že to je pravda? Musí sa k nej proste Lukáš chovať inak a na verejnosti vie, že tu je veľa ľudí. Nesmie sa k nej takto chovať. Ona není zlé dievča, ona ti chce pomôcť, Doriti. Zás robte ze mňa najväčšieho kokota. Nic, vysobrná Linda najlepší. Keď fakt budem preč. Vieš, a Linda nepovedala, že plakala, pretože si sa balil. Linda plakala, pretože si kričal. Áno, tak bolo mi smutno, že Zuzka? Ty si Zuzka podo mnou? Áno, Ingrid, čau. Dobre, lebo nevidím celé tvoje meno, aby som ti Počkaj, ja len poviem toľko, Lukáš. Presne preto to celé začalo, ako si sa k nej choval. Ty to tak asi nevidíš, ale my, čo sme tam boli na tom okne a presne ako Zuzka vravela... Počkajte. No. Vieš, Inguš, toto je zle, že ono to začalo z ničoho, lebo Lukáš, No veď práve. bol aký bol. A ju to proste, možno si prešla pred tým vzťahom, ktorý bol pre ňu ťažký a je háklivá na krik. Ja to poznám sama. A on to robí. A teraz ju citovo vydiera, že radšej sa zbalím a odídem. Toto nie je normálne, niekoho citovo vydierať. Kurva, však keď sa chce zbaliť, tak sa zbala, nerozprávaj o tom. Ale nejde o to, ale vieš, presne to je to, ako ty si hovorila, že sme sa tam celý čas bavili, smiali, Linda bola úplne veselá, v pohode, všetko bolo OK. On začal proste, ale on celý deň, on furt po nej takto šteká. A už mi to proste nedalo, tak som na to okno vyšla a povedala som mu, aby proste už s tým prestal. A potom sa zrazu to celé nejak zvrtlo a ostala z toho obrovská dráma a už len Linda mala slzy v očiach. Ako však nikto im nebere. Veď nech sa ľúbia, nech sa toto, však to je všetko pekné. Ja im fandím, áno, ale ten Lukáš sa musí spamätať. Mal by si nájsť prácu, je to chlap, tak sa má o tú žensku postarať. Má prácu, akú má Linda, vedel, čím sa živí, keď si ho začínal, tak to musí proste akceptovať. Hotovo vybavené, pretože momentálne je ona, ktorá ťaha tú celú domácnosť a všetko okolo toho. Bohužiaľ, tak to je. A on by mal boskávať zem, po ktorej to dievča chodí. A môže byť šťastný, že natrafil na takéto dievča, aké má. Presne tak, Tak by sa mal snažiť, kurva. V tomto máš pravdu. A no presne, Erika. No ale tak to je, ale vieš, ako, a dokedy to tú Lindu bude baviť? To, že nikto mu nechce zle, nikto, len on chytí hneď nervy a hneď vybuchne. Toto je velice zle. No. Ja som to tiež hovorila, ja som tiež mala frajerov, áno, však nemala som jediný vzťah, kým som sa vydala. A takisto som povedala proste, ako ten chlap začal a trošku sebe menšie žiarlenie mi dal proste nejaký, ako sa to teraz hovorí, red flag, tak som ho poslala do hajzlu. Choď, bež, daj mi svätý pokoj, ja s tebou nechcem mať nič. Ja nemám zapotreby takéto scény a chujoviny. Hej, ja hovorím, že každá žena sme si prešli zlým vzťahom, lebo každá jedna. Sme si prešli zlým vzťahom. Aby ona nemohla ísť von s kamarátkami, aby ona nemohla hento, ani tamto. A čo to je za vzťah, kurva? Čo to je za vzťah? Ingrid, máš pravdu, ja som takisto, ja sa do nich nestaram, ja som to tu aj povedala, že proste nech sa do toho nikto nestará, lebo nikto nevieme, čo je za zatvorenými dverami. Ale zase viem, že tá Linda už neplakala preto, lebo on sa balil. Ona už na tom streame, keď Lukáš odišiel, zostala úplne smutná. No úplne. Úplne bola z toho vykolajená. A Luky, ty si tu začal splietať to, že jej písal bývalý a preto bola smutná. Konský kokot, ona sa s nami celý čas bavila. Však práve, že to nechce veľa, len trošku snahy a aj to, že oni nechcú súkromie vyťahovať. No už ho bohužiaľ povyťahovali. Máš vypatý mikrofón, Lukáš. To je jedna vec a druhá vec je tá, že jedna vec je súkromie, ktoré oni majú. To je OK, to nech si nechajú pre seba, to nemusí fakt nikoho zaujímať. Ale keď už kurva riešiš niečo na streame, tak rátaj s tým, že tí ľudia sa do toho zapoja. Počujeme ťa, Lukáš. Bačka vypla mikrofón. Takže ďakujem vám všetkým veľmi pekne.
Zase Linda bude asi plakať. Lukáš, do piči, ale pochop to, že za to môžeš ty, lebo kričíš. Nemá rada krik, tak kurva si zavri hubu a nekrič. Ona ví, aký som. Presne, za to môžeš sa Lukáš, že ovládať, nevypínaj mi musíš mikrofón. sa ovládať. Vládko, ďakujem ti veľmi, keď si veľmi krásny. Môžem sa už aj ja vyjadriť na svojom vlastnom streame, či mám čakať. Ale však dobre, veď sa vyjadruj, čo si porad nervózny. Však kľud. Však si kokot. Ďakujem. Ja vás to nebudem urážať. Nevadí, Baška. Ani náhodou. No hovor, počúvame ťa. Ingrid, No? ja ti poviem takto. Ona není barba, to má pravdu, ja ti poviem takto. Keď som prišiel, ja som videl celý stream. Hej. Áno, ja som Ja ťa som videla, tam že si bola. na streame. My sme ťa videli. Ďakujem. Bol som tam aj ze svojho účtu, aj druhého účtu, ešte z jedného účtu. Kebyže chce, tak ma pošle sama do piče. Sám som si balil veci. Ja už robotu Proto som dal túto kurvu dole, aby som šiel do roboty. Hýbem s tým, tak idem do roboty. A s prepáčením, ja sa hnusne vyjadím, je vás kokot. Veľký bačov kokot do toho, či pôjdem do roboty, nepôjdem do roboty, či ma živí, či ma neživí, či utrtkám, či netrtkám, či robí, či nerobí. Je to len naša. Lukáš, áno, počkaj, nie, Lukáš, lebo ja zabudnem myšlienku. Lukáš, v tomto to všetkom máš naša. pravdu. Lukáš, máš v tom všetkom pravdu, ale Haló. potom netreba na TikToku vykrikovať, že minula 2200 eur, odkedy si tam. A hnevaj sa na mňa, koľko chceš. Toto netreba kurva rozprávať. Amen, Linda, sestro. A hotovo. A myslí si o mne, čo chceš. Čau. No. Čo si ti povedal? Na mňa si milo 2,5 tisíca? Tak to som len vtedy, keď sme boli prvýkrát na tej pohotovosti, tak proste ja som čakala zvonku, vtedy keď ti prvýkrát ten palec robili. No. A proste som hovorila, že teraz nemáme peniaze, lebo sme sa tam bavili o tom, že či tá operácia bude niečo stať, alebo proste čo sa tam bude platiť. A ja som povedala, že ja by som ti veľmi rada pomohla s peniazmi, ale že proste za tento mesiac, teda za ten minulý, No. že som proste minula 2700 eur. Však dobre, ale Mám to z čoho ti zaplatiť. však dobre, ale na mne pre môjho živého. Čo? Ale na mne. Však celkovo proste som platila nájom. Však proste dobre, jedlo. však ale tým demem to aj vysvetli, ty kokot. Však áno, nebolo to čisto na teba, bolo to proste tuto za nájom. Dick, Slovák, vieš čo? Bez trýva tam. Díky, babi. Plonte mi to tu. To nebolo, že 2700 eur akože čisto na teba, to bolo celkovo proste na jedlo, na bývanie. Dobre. Proste veď ten mobil sa ti kupovala, toto všetko, chápeš? Dobre, už Tak to. sa to nazbieralo. No, to myslíš, že na. No, tak to je Lukáš. Ja vám držím palce, aby ste teda akože fungovali nejak, ale len ako vážne, máš pravdu v tom, že nás to nemusí zaujímať, ale keď budete spolu streamovať, tak trošku sa kroť, Hej. snaž sa pochopiť srandu a neber hneď všetko, každý, čo ti napíše do komentáru, neber hneď vážne. Vieš, aký si Ty ľudia. máš pravdu. No tak potom, kurva, kucni si do jazyka, chod si zapaliť na balkón, vydýchaj sa, predýchaj sa, a vráť sa späť a ide všetko OK a neštekaj furt po nej, nehavkaj, lebo ako, vieš, jak to hrozne vyzerá, ty si to neuvedomuješ, ale ono to z pohľadu ženy vyzerá strašne. Ako fakt. A Hej. tú Lindu to tež nemusí baviť do nekonečna, takéto správanie. Dick, Julia, počula sa, že máš malý kokot. Ale a vidíš, že zase riešiš pičoviny, na čo to riešiš? Však to nás chvala, aby ťa provokovali a ty riešiš kokotiny. Ale devčatá, blokujte to, vaši, blokujte to kokotiny, prosím ťa. Vieš, lebo potom sa nečuduj, že keď ti tu napríklad, aj teraz ti tu niekto písal, že si ju nevážiš a neviem čo, lebo ty ju znevažuješ tým tvojim správaním, ju proste znevažuješ. Takto vnímajú tí, ktorí sledujú ten dotyčný stream. Veď potom, keď si vypnete stream, tak si to medzi sebou vyhovorte. Linduš, toto sa mi nepáčilo, mohla si ma zastať, mohla si neviem čo, alebo čo. Alebo čo to je za debila, že ti tam vypisuje, ale nie pre, ja neviem, 200-300 ľuďmi, vieš, no to je, neviem. Ja bych ťa, prepáč, ale ja bych ťa poslala do piče. Ako to je môj súkromný názor.
Nehnevaj sa, no. Vlado, budeš moderátor. Ty si to moc zaslúžiš. Lebo to keď to sme ti dal, ty koko, to mi to nedal si to nikto. No, nevadí, že moje slova padajú do prázdna. Vlado, rob si niečo už. Dobre, idem dole, za chvíľu dojde manžel, idem mu naložiť večeru. Maj sa Čau, krásne. poslúchaj. Ahoj. Ahoj, Linduško, ahoj moja. Ahoj. Pozri tam ma volá. Počkajte chvíľku, počkaj. Zdravím, Ujo. Počujeme sa? No, No, my sme dneska, Ujo, ja som vám dneska volala, ja som sa predsa... Počujeme sa? áno, počujem vás, no, tak No. všelijako, ale Neviem, asi signál. My sme dneska spolu volali, ja som vám volala ohľadom vašej dcery. Pamätáte si to, ten hovor? áno, viem. No, tak potom to video, ako sme spolu volali, ja som vám hovorila v telefóne, že nechcem, aby som bola zverejnená, ale ja som si to rozmyslela, ja hovorím, kašľom na to. Ja som dneska zase prišla domov z roboty, Lukáško samozrejme vysiela, Lukáško je samozrejme v jej byte. Teraz som vám posielala zo pár videí, čo boli ohľadom dneška, kde Lukáš najprv povedal, že jej dal facku, potom povedal, že to není pravda. Takže ja teraz momentálne vysielam live, takisto, aby ste o tom vedeli, ja vás na to upozorňujem, aby ste o tom vedeli. Lukáš je momentálne takisto v jej byte. Očividne, ako bolo vidieť na live, Linda sa ho dosť bojí. Kvôli tomu, že ľudia, čo boli na TikToku na Lindinom streame, jej odhovárali od Lukáša. Linda sa samozrejme rozplakala, Lukášovi sa to samozrejme, že nepáčilo. A hodil tričko do Lindy, na čo si Linda, normálne to vidieť na videu, že cukla, čiže on ju asi pravdepodobne psychicky a fyzicky týra. Ja si myslím, že najlepšie by bolo, keby že sa tam teraz, že sadnete do toho auta a idete si po vašu dceru. Lebo toto, čo robí Lukáš, tak to už naozaj že veľa. Neviem, či viete o tom, že vaša dcera už na ňo minula 2700 eur od začiatku mesiaca. Ten chlap, no tak viete to teraz, Ujo. Ten chlap verejne na mojom streame pochoval svoju vlastnú matku, plakal, robil tam scény a nakoniec vyšlo najavo, že jeho mama dokonca žije, že proste, že klamal. Takže takýto chronický klamár je on. Aby ste vedeli. Využívajú, nedáva jej ani cent do žranice, býva u nej a vy keď tam idete akože k Linde, tak ona ho pošle preč. Ako sa Lukáš dozvedel, že som vám volala, alebo som to povedala u mňa na streame, ako sa to Lukáš... Ja vás neprezradím, nebojte sa. Už mi to je jedno, Ujo, už mi to je jedno. Ja vám hovorím, že toto je moje telefónne číslo a teda ja som vám tiež poslala videa. Čo bolo z dneskajšieho streamu aj to, ako sa on ku nej správa, aké scény robí. On nepracuje, nič nerobí, žije z toho, čo mu títo sprostí ľudia pošlú gifty a z toho z coinov prepošle si to a z toho jej kupuje akože volačo. Ja si myslím, že už je čas, aby ste zakročili. Ďalšia vec, čo by som chcela ešte podotknúť, kvôli čomu som to vlastne spravila, je to, že tento vyjebanec Lukáš preklial chorú ženu, ktorá prišla z Nemecka, ktorú operovali, má operovaný mozog, je chorá, dostáva sa dosť ťažko, proste má zdravotné problémy, nebudem to viacej rozoberať. A
a jej napísal, aby zdochla. Potom to samozrejme Lukáško priebaný to celé to pretočil a povedal, že on o tom nevedel, že ona je chorá, toto dievča. A pritom všetci, čo sa poznáme takto verejne na TikToku, vedia o tom a tej dievčati sa zbiera pomoc. Proste každý, kto môže, tak jej nejako pomôže. Lukáš všetko pretočil. Ja som počul, že on je psychicky chorý, až doslovne a tak. Ja som dcere, akože Linde som veril, len ja som sa presvedčil teraz, ja som tam bol pozrieť, je tam u nej, ja som tam nešiel. Ja vám poviem tak, lebo ja som dosť taký impulzívny, že neviem, ako by to dopadlo. Ja som tam radšej nešiel. No. Nemůžeš tam vyskytovat pravdu. Mluvá nám pravdu. No a teraz dcera volá zase manželke, lebo ja som u manželky, ale vy sa nemusíte obávať. Ja nepoviem, že vy ste mi to povedali, alebo tak. A ideme to tam riešiť ku nemu. Ujo, ja vám to hovorím, zaujímavé vašej dcery, ja som vám to povedala, keď sme spolu volali po telefóne. Ja si to strašne vážim, poviem vám na ruky. Teraz mi tu píšu akurát, že ľudia, že vám mám povedať aj to, že to je čistý alkoholik. Narkoman. Tu sedí môj muž, on ho tiež sleduje, ja vám kľudne môžem dať telefónu môjho muža, on vám to tiež povie. Ja nechcem telefón. Narkoman, alkoholik, príživník a ešte jedna vec, čo to mi píšu ľudia, že si preťal na streame prst kvôli tomu, má obviazaný prst a pritom nie je ani zdravotne poistený. Na slovenskej poisťovni má skoro 4 000 eur dlhu, len aby ste to vedeli. A Linda to chcela začať riešiť. Len aby ste vedeli. Len aby ste to vedeli, že to je obyčajný príživník a teraz hral... On ju zničí. On teraz hral úplne, že psychiku na ňu, lebo že Linda sa živare rozplakala, on sa začal baliť a to okolo toho. Ujo, berte vašu dceru preč. Ja vám to ukážem, ja vám otočím teraz telefón, s ktorým voláme, ja mám zapnutý ešte jeden telefón, ja tu mám 145 ľudí a z tých 145 ľudí píše každý jeden proste darmožráč, jebal, prepáčením, že špatne hovorím, jebal sa na streame, mal sexuálny akt normálne nažive, na streame, on ju zničí, alkoholická socka, ktorá týra ženy a ceca ich od peňazí, píšu ľudia, alkoholická socka, ktorá týra ženy. Čo to je? Chová sa k nej jak ku kurve. To som ja rieka, čo sa týka jednej baby, všetko možno na ňu povymýšľal. Proste je zadlžený, on je zlý človek, alkoholik, nemá, proste feťak, je to proste obyčajný feťak. A ešte jedna vec, keď vy ste niekde na návšteve, je to normálne, že sa správate slušne. Prosím? U bývalej manželky. Ja som u jej mami, u rodinej mami. No tak dúfam, že teta to počuje, hovorím, ja vám to nehovorím ujo vzlom, ale toto už prechádza cez všetky medzi. Je normálne, aby 40-ročný dospelý chlap nemal poriadnu výchovu a toto robil v kuse. Plul všade v kuse. Je toto normálne? Aby dospelý chlap sa priživoval na mladej babe pekná, lebo Linda je pekná mladá baba. A není sprostá. Ako môže niekomu povedať, že po 2 týždňoch ju miluje? On je s ňou kvôli tomu, lebo vidí v Linde peniaze. Tá baba má byt, ona si nakupuje, ona má všetko, on nemá nič. A ešte ako sa k nej správa, že dneska jej strelil facku a potom to zatajil, tak to už prechádza všetky medze. 40 ročný. Je tu plno, ja vám to všetko pošlem, koľko mne to v kuse pípa telefón, koľko videí mi chodí ohľadom Lindy, čo s ňou Lukáš robí. Zasiahnite pred tým, ako zničí psychicky vašu dceru. Ideme tam. Idem tam. No. Choďte a zoberte si ju. Nenechajte ju tam. Toto je už naozaj, že moc. Čo s ňou robí? Toto je naozaj. A ešte k tomu sedel aj v base. Je to obyčajný pojebaný basista. Feťák. Okrem toho ďalšia vec, čo vám môžem povedať, chodil do roboty na drevo s jednými chlapcami. Tí chlapci, čo viem ja, ho pravidelne vyplácali z peňazí. Čiže mal každý týždeň alebo každý týždeň výplatu. Každý druhý týždeň mal výplatu. Ešte aj na tých klamal, že ho nevyplatili. A pritom chlapci takto isto na streame boli a volali s ním a povedal, že Lukáš, prečo klameš?
Je to chronický klamár. Berte Lindu preč. Čím skôr, tým lepšie. Stačilo, jednoducho, toto sa už nedá pozerať. Toto sa nedá pozerať. A z toľkých ľudí som sa ja jediná, som sa chytila a som vám zavolala. Ja som povedala, z jednej stránky to je pomsta kvôli tomu, čo spravil tej dievčati, že to dievča leží, nevie sa postaviť na nohy. Proste, že ju preklia, aby nějakou činnost podepsanou, jako je třeba já vo Viedni, ja som v zahraničí, nechodím často na Slovensko. Ja som povedala, ja keď na Slovensko prídem, Lukáš odo mňa dostane. A teraz si myslím, že došiel na ten čas, aby ste s ním poriadne naozaj že zatočili. Stačilo. Naozaj, že stačilo. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja, Ujo, hovorím o... Nemusíte sa obávať, že ja to nikomu poviem. Ne, kľudne môžete povedať, Ujo, už to je verejné, kľudne to môžete povedať, kľudne, už máte moje číslo, pozrite sa sem, ja tu mám 200 ľudí skoro na druhom telefóne, takto vám to ukážem, aby ste verili, že ja neskrývam nič, ja som není taká... Ja vidím, že ste v pohode aj to. Idem tam, len chcel som vás ešte poprosiť, pošlite mi tie videá. Ja som vám to všetko poslala teraz, čo to je, na WhatsAppe som vám poslala jedno asi 3 alebo 4 minútové, potom tam je to, kde priznali tú facku. A potom ešte mi chodia videá, ale mi to chodí všetko na TikTok. Ale ja si to nahrám na obrazovku a ja vám to prepošlem, dobre? Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Nemáte za čo. Pozdravujem tetu. Dobre, dovidenia, pekný podvečer. Papa. Dobre, Dovi. Ešte niekto niečo mi chce povedať? Ešte niekto niečo? Stačilo. Ja som povedala, Lukáš, ja ťa dám dole. Ja som prisahala na hrob svojej mamy. Za Aďu budeš píkať. Skončil si. Lukáš. Takto sa to robí. Ty vyjebanec kurvený. Teraz skap. Skápeš, Lukáš. Stačilo. Ja to robím ja som povedala, že sa pomstím kvôli Ladi. Ja som to povedala, Lukáš. Aj to, že ako si sa ty ku mne správal, že si ma dával dole z okna, to ma neriešim. Ale že som povedala, že som piča. Ty, poviem mne, piča. Mne. To si poriadne nedávali ku mne povedať Livy alebo môj muž. A ty mi povieš, že piča. Ono sa to všetko krásne, Lukáško, zbieralo. Dúfam, pevne tomu verím, že si ma pozrel cez druhý stream. Je to tak... Ešte hlava ma začala boleť ešte viacej. Ešte ani tabletka mi nezaberla. Linda, teba mi je úprimne ľúto. Naozaj mi ťa je ľúto. Preto to bolo všetko takisto tiež pre tvoje dobro. A nezabudnite, ľudia, mu posielať giftíky, dobre? Nezabudnite mu posielať do ona, čo to je gifty, dobre? Nezabudnite na to. Lebo chudák teraz bude, jaj, cigánka vyjebala, skurvená viedenčanka, jaj, vyhodila ma, nechala ma vyhodiť, to všetko naraz pravila jej otcovi, teraz som bezdomovec. A teraz čo? No mohla som, že ma boli hlava. Mohla som toto spraviť. No, teraz budem ja stredobodom ako Sultán povie. Sultán Maťo, dala si sa na predek. Dala som sa na predek, ale právom. Ja som vám povedala, dlho som ticho. Nerob, more, čo je dobré, nerob, ešte za mňa, čo som sa chytila. Nerob. Ja som povedal, že ja to takto nenechám, Lukáš. Skončil si kariéru a ver tomu, že Lindiny rodičia si dajú veľký pozor si dajú na to, kde bude chodiť ich dcéra.
A ja vám hovorím, ten, kto pošle čo len jeden gift a bude ho lutovať, u mňa končí. U mňa to končí. Jednoducho končí. Zapni druhý účet, more nezapnem. Čo mám priznať? Ja som to priznala. A takto skoncujem a takto isté skoncujem s princeznou. Toto isté spravím s princeznou. Toto isté, bizár, takto isto poď aj princezna. Na ňu si svietim tiež dlho zuby. Nezapne, on si myslí, že si zapne? To nebolo včera. Ja včera, keď si mi písala, že čo to je, čo robíš, že pozeráš, tam si dačo brmle, ja som tam bola na chvíľku, ja som sa ťa odišla. Kto je princezna? Uvidíte. Uvidíte, kto je princezna, čoskoro. Na princeznu príde tiež. Ahoj, ihlička moja. Na princeznu príde tiež. Áno, áno, teraz mi to ťuklo. Tomu ver, Timejka. To ma nezaujíma. To ma už nezaujíma. To ma nezaujíma, čo bude s ním. Ja som svoje slovo dodržala. Ešte som napísala Amorke, že nebo, dneska bude vonku. Ale nie 7 hodín. Koľko je? Za 4-7. Každý bude vonku. A to som chcela počkať na večer, aby ste nemuseli zapínať Markízu. Chápete tomu? No. Taká sa cítim.